to dopadne. Takže najprv ideme do svojho ofisu, aby sme mohli začať svoju shiftu. Otvoriť kamery. My máme takú taktiku, že on dáva pozor na tú stranu aj na túto. Tak dúfam, že to bude fungovať. A minulé, keď sme to hrali, nás zabil Bonnie. To neviem, čo sa stalo. Dobre, on je tam. Mám pozor tu. A inak pozrite. Funguje nos. Pozrieme, či sa niekto hýbe. Zatiaľ nie. Foxyho. Zatiaľ nič. Freddy spieva. Nie, oni spievajú. Kto to spieva? Ja neviem. Môžete mi napísať do komentárov. Čo Čika robí. Tu? Kde šiel? O nie. Som na to sám. Dobre, tu je. Tiež zatiaľ som nikto nehýbe. Tak uvidíme, čo sa stane. Či pozrieme. No, ako som už hovoril, minulé nás zabil Foxy. A on je v tejto hre mega rýchly, tak dúfam, že sa to teraz nestane a dá si pozor na tú stranu tento tu. Nikto, možno Bonnie. Foxy ho počujem. Proste spievajú. Repliko, to neviem, čo bolo asi, ako bude Foxy. Tak vyzerá, že tam bude, no. Dobre. Pozrieme sa, nikto, dobre. Neviem, čo sa stalo. Nejde mi myška odomknúť, neviem prečo. Máme 2 hodiny ráno a 68 batérií. Čo sa deje? Prečo sa nedá kôl zobrať? Pozrieme. Je Foxyho, nejde. Nejde zatiaľ, dobre. Foxy spieva. Nevidíme ho zatiaľ. Som zvedavý.
Kedy pôjdu von. To vie. Tu máme cupcake, inak to som si nevšimol. Jednotku nejde vidno, takže sa bude asi niekto kamery. Chica a Bonnie sú preč. Okej. Hneď takto, hej. Dobre, no. Uvidíme, ako to pôjde. Nevidím ich tam, ja Freddy tam je stále. Chica je na 1B. Čiže Bonnie ho nájsť. Foxy otvára. Bonnie, kde si, môj zlatý? Nevieme. Chica stále na 1B, okej. Není zase taký veľký problém to Chica. 4 AM. Zrejme Foxyho. Vesel takisto. Chica ide do kitchen. Okej. Ujojoj, Bonnie! Jaj. Chica akorát počujem, ako vychádza z kitchen. No, fúha. Dobre. Play. No, ideme na druhý pokus. Vidíme, ako toto bude. To nefunguje, nie? Tak funguje. Jak to dám preč? Tu, hurá. Zas... Spievajú. Ukáž. Foxy nič. Spievajú. Zatiaľ sme v Chile. To bude páčiť, tak môžeme z toho kľudne urobiť aj sériu. Keď budete chcieť. Pozrieme sa na kamery. Nič. Spievajú. Neviem, kde šiel. Tu je dobré. Musíme hlavne šetriť tu. Počul som niekoho, ale to bola Santa, dobré. Keď ste tam videli, tak
pozrieť na kamery, takedy tento. Neviem, či to je len tak urobené, alebo... To čo znamená, ale asi len tak, si myslím. Lebo nikto iný sa nepozerá presne na kameru okrem toho. Freddyho. Niekto pôjde asi. Nie. Dobre. To pozerá. Dobre, zatiaľ. Neviem prečo som mal kameru na 1B. Tu je aj on, na tejto kamere pozerá Foxyho. Dobre, zatiaľ nič. Uvidíme ešte ako to dáme túto noc. Počujem niekoho, takže... Tak nie. Ukáž. Nie. Nikto. Budú vyraziť niekde na 4 AM, keď bude sa mi zdá. No, uvidíme ešte ako to pôjde. Koľko je 2 AM? Niekoho som tam sa nezdá videl. Nie, dobre. 70. Ukáž. Dobre, zatiaľ nikto nejde. Zrejme uspokojenie, aby ste sa moc nebáli, tak vám to tu dám, viete. Aj keď sa nebojíte, ale... Čo už... Koľko je? 2 je stále, hej. Dobrá. Bonnie. Bonnie, odišiel na 2 je, čo sa mi nikdy nestalo. Už sú 3. Nie. Dobre. Aj Chica. Dobre. Bonnie je tu. Oh no. Dávať pozor. Chica zatiaľ v pohode. Ale ten Bonnie... Čo bude robiť asi tak? Chica je v kitchen. Okej. Jak to ide? Zavádzať. Chica. Počujem, niekde v kitchen tam varí dačo. Bonnie sa pohol. Nie. Chica nič. Bonnie. Nič. Okej. Dva A, 2B. Nič, dobré. Ide. Dobre. Bonnie. Pri nás. To je zlé. Chica, kde si?
Čiže bude sa niekde stále v kitchen. Tam je, no, stále. Koľko je? 4 je. Puduj, dvoriti. Odišiel. Okej. Tu není. Čika. Čika. To je zlé. Čika ide niekde. Dobre, Čika je pri nás. Čika je priamo pri nás, to sa mi nepáči. Odchádza Čika, okej. Kažte. Yes! Takže prvá noc hotová. Ďakujem, že ste toto pozerali do konca. A ideme konečne preč odtiaľto. Dobre, čaute ľudia. Ešte mi napíšte, či tu z toho budete chcieť sériu alebo nie. Čaute.